My sme sa na začiatku, Kati, rozprávali o tej kráse aj o tom tele. A ešte na začiatku tam aj Lenka písala takú otázku, že aký máš ty názor na práve taký ten botox, to, čo teraz sa veľmi používa, takéto okrášľovanie alebo tetovanie a také tie veci, ktoré vlastne asi ani možno vôbec nepotrebujeme, ale mnohé ženy si myslia, že to potrebujú kvôli tej kráse. Ja cítim, že rozdiel je frekvencia. Hej, že nedívajte sa na formu, ale na to, že prečo to robíte. Ak to robím preto, že sa považujem za nehodnú, škaredú, neviem akú, tak tá frekvencia, hoci by tam bolo 1000 botoxov alebo 1000 neviem čoho, tak sa s vami nesie ďalej. A vlastne nenaplní to, čo ste chceli tým dosiahnuť. Opačne, keď som totálne happy žena, ktorá je spokojná sama so sebou, odrazu zistí, že mám priateľku, totiž kamarátku takú, ktorá má, bol to pre mňa trochu šok, ale bola že taká štíhlonka, jak ja a tak, a dala si urobiť prsia. A ja som si s tým ako tak pracovala vnútorne, ale nie dlho, len som sa pozerala a hovorím, to je zaujímavé. Už to nebolo, že čo to spravila, však to sa nesmie, lebo to není prírodné. A ja tam nebolo toto, bolo tam, že to je zaujímavé, že sa mi to dostáva do pozornosti. Hovorím, pozri sa teda na to. Tak som sa pozerala a ona to urobila z totálnej radosti, že ona je modelka, má sa rada, má už odchované 3 veľké deti, parádne, vyzerá mlado, na 20 rokov, má 50, 40. A ona, že ja som si to vždy priala a bola s tým úplne v poriadku a totálne žiarila šťastím. Takže tam cítite tú frekvenciu, že vlastne je urobená z toho, že ona si obšťastnila samu seba, rozhodla sa pre túto variantu prežívania svojej reality a pre ňu je to v poriadku a tým pádom je to pre ňu úplne v poriadku vlastne. Takže ja už vôbec nerozdeľujem, že čo je správne, nesprávne. Pýtam sa, ako to mám ja. A ja to mám tak, a vrátim sa teda úplne na ten začiatok, ktorý sme hovorili, vždy ma zaujímalo, že a vlastne aj som napísala tú Nomádku z hviezd knihu. Ja som 2,5 roka jazdila s obytným autom a tam sa napísala kniha a ona mi to úplne zvedomila. Tá Nomádka z hviezd, to je vlastne tá bytosť, ktorú považujem ju za svoju vyššiu verziu seba, ktorá vidí toto všetko ešte takto z tých hviezd. A vtedy som si písala knihu a ona mi pomohla sa zasa doliať. Že my keď si aj píšeme, alebo keď si kreslíte, tak vy dolievate seba. A pre mňa tá cesta je taká, že ja som si vždy dávala otázku, že ako môžem, no ma to zopakujeme na začiatku, ako môže tá krása sa prejavovať tak, vlastne bez ničoho. Hej, že je to že iba tým, že si. Takže pre mňa je prirodzenosť stáť rovno, piť iba čistú vodu, spať, kedy potrebujem spať, jesť veci, ktoré mi naozaj prospievajú. Ja neviem veci, ktoré mi neprospievajú. Občas si možno dám kúsok čokolády alebo niečo, ale tam už potom zasa viem, kedy už je dosť. Takže prirodzene aj vnútorné nastavenie ma zaujímalo, ako môžem držať stav tej ženskej esencie, ktorú tie ženy vlastne tak za mnou chodia, že toto si prajem. A ja hovorím, to tam máš. My hľadáme vlastne tú iskru cez vzťahy, že s tým mužom alebo s niečím iným, vzťah vonku. Ale keď to dokážem zažívať v stave lásky s mužom a zamilovanosti, to znamená, že ja to mám v sebe. Takže mňa vždy zaujímalo, ako môžem byť spojená so svojimi bunkami, s tým svetlom svojho tela, so svojím prietokom čistej lymfy, s voňavou pokožkou, lebo ľudské telo krásne vonia. Vy keď nevytvárate nadbytok, že každé sústo navyše už je zaťažením, ale keď to dokážete udržiavať v harmónii a v rytmoch a pulzoch, tak jej, ahoj, tak vy vlastne rozkvietáte, pretože len akupunktúrne tónujete vašu strunu. Dá sa to aj inak, ale moja cesta je taká, že ja som bola ten extrémista, danlivo, že ako sa to dá až tej čistej stravovaní, výžive, ako sa to dá bez všetkého, ako sa to dá tým najčistejším spôsobom, so všetkým, čo mi dal stvoriteľ a čo stvorenie ponúka. Takže aj les, bosé nohy, slnko, slnečná výživa, koža je vlastne obrovským príjimačom energie. Tadiaľ sa živíme, preto membrány čisté. Takže toto je moja cesta a čo sa týka takých nejakých, tak vy viete pracovať aj s vašim vlastným telom a s vašimi vlastnými vráskami, so všetkým tak, že sa uvoľníte a viete, že viete byť dokonalou verziou seba, ale neriešite tie detaily, ale to svetlo z vás prežaruje tak, že ono vám tu pleť harmonizuje. Ono, ja mám po každej konštelácii, ktorú robím s ľuďmi, tak naozaj im hovorím, že chodte sa pozrieť do zrkadla a možno, že aj teraz sa chodte pozrieť do zrkadla, ale keď robím tie kruhy, že keď ste v tom, kto ste a keď sa cítite, že ste naozaj doma a oceňujete stvorenie a život, tak ten botok za to všetko sa vám dolieva same.
Že to vidíš na sebe, žiara v očiach. A keď chcem, tak to urobím. A ja som si namalovala obočie alebo mi hálnice, lebo sa mi chce. Ale není to z toho nedostatku. To sú tie dve roviny manifestácie, o ktorých budeme hovoriť na budúce. Ako premeniť vyžarovanie, že chcem to zmeniť z nedostatku, ako to premeniť na to, že to začnem meniť z toho, že som toho už plný a plná.